Ahojte, zdraví vás Inia. Viacerí sa ma pýtali aj zo zahraničia, aby som im poukazovala svoje okolie. Takže môžeme začať mojou najobľúbenejšou dedinkou alebo obcov, aj kde som vlastne vyrastala, je obec Ždiar. Trošku vám o tom poviem. Ždiar je obec nachádzajúca sa na Slovensku v Belianských Tatrách. Je známa svojou krásnou prírodou, tradičnou architektúrou a bohatou kultúrou. Obec je obľúbeným miestom pre turistov, ktorí sem prichádzajú na turistiku, lyžovanie a iné outdoorové aktivity. Ždiar je tiež známy svojou folklórnou scénou a miestnymi tradíciami, ktoré sú zachované aj v súčasnosti. Atmosféra v tejto obci je pokojným miestom pre oddych, relaxáciu v krásnom horskom prostredí. V Ždiari som prežila časť svojho detstva. Milovala som túto dedinku, niekedy tam chodili kravičky cez celú dedinu, páčilo sa mi, keď sa vlastne aj pastier vracial a každá kravička vedela, kde má svoj domov. Môj detko mal susedov, ktorí aj chovali a ja som stále k ním tak utekala a pozerala som sa na to, ako sa dojí kravička, naháňala som po šope kocúriky a tak ďalej, takže ja som si tam strávila krásne detstvo, na túto dedinku stále spomínam s úplnou láskou a je jedna fakt z najkrajších obcí na Slovensku. A nachádza sa tu aj jeden z mojich inšpirátorov. Pôjdem ich navštíviť neskôr osobne. Páči sa.
v Žiari funguje jedna taká vlastnosť, preto je tá dedina tak krásna. Funguje tu trošku závisti, ale veľmi veľa inšpirácie, preto táto dedinka vyzerá tak, ako vyzerá. No a tieto psychologické aspekty si môžeme rozobrať potom v takom psychologickom okienku. No, ahojte zatiaľ.